Nie, bo się są. Weź pukasz się. No. Ubrano mu? Jeszcze to są te hirki, które mają być. I to było parami. Chápeš? Ale normálnemu šuplikantovi dám 3 razy po sebe za 800 a tomuto špekulantovi nie. Tomu ver. Ohne, ohne, ohne. Keď budeš vidieť oheň, tak krič, hej? Vždycky. Ja som dal len malé. Ja mierim. Dobre, hlavne zabil typek, čo normálne som ho rozstrieľal, rozhitoval a on pomedzi to ešte zaotočil. Ja toto nejak pochopím. Čo robím? Počúvam, ja som stačil tečko nechtiac. A zás! Tých démonov je veľa jak kokot. Dík, ty kokos. Ja som netrafil ani jeden. Ja som ho dobre vyfalloutil. Ale potrebujem sa heal. Boha do piče. Nedá. Oheň. Vedľa mňa sú traja démoni okolo. Štyria. Prečo sú štyria na mape? Poď, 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 poď. Nice. A doč. No nič, ja rýchlo voltnem. A idem do pičel táto. No ten dostal hity. Tak to je to dobré teraz. Hej, no už to nie je dobré kniho, hej.
Dobre, zatiaľ dráfam tých oných špekulantov, nemám tlaky. Tak ti môže, no tak ty môj kofu. Preč, Baňo. Utekaj. Toto nie je dobrý uhol. Aj správa ide ten démon. Ja som nemal kde istý kokol, ja som bol v rohu a dvaja démoni. Máš bait? Super. Za nami je hneď ďalší jeden démon, ja len rolujem do piče. Ja tež, zelený si práve. No. Boha jeho, to... Málo staminy proste mám. On ma predpovedal, chápeš, ja som urobil skok? A ako som urobil ten 2 metre skok, tak tam dorazila tá bomba. Chápeš, a keby stojím, tak on ma netrafí. On ma trafil normálne tým, že som uskočil. Počúvaj ma, ja som nedošla stamina, mňa predbehol týpek, za mňou boli dvaja, ja som nemal nejít to piče. To je v kokote. Ale choj mi. Kedy normálne dá hity a dá kedy proste stojí. No. A teraz my, kapeš? Proste sa nám približuje. Ale príde a dá 10 hitov po sebe. Ježiš, ale som mu napálil teraz strašne. Ohne, divoké. Stáva. Mohlo to byť lepšie, ale nie je to úplne na piču. Ale ja ho trefam do toho a nedávam mi to vyšiť. Hej! Gudomec? Zas je hore. No ja ho preklatím. Pohoda. Čo robí? Rašol ma. Ale ja musím jak rýchlo spadnúť. Ani mi nevral. Nie toto. To sa nedá utiesť pred týmto boha jeho. Ja viem! Však to ja neviem, čo je horšie, či keď bojuješ proti drakovi, alebo proti tým malým trom. Ja som na piču, ak nemáš bait, tak ani neskúšaj. Ale choj mi to. Matky ryti. Gudomec. Dobre, ty kokot, poďme. Aha. Nie toto zase! Ty kokot! Ešte, že žijem. Dobre, rašuje nás. Ja som dal dobré hity, len mi došli náboje.
Rašuje ma. Doslova aj na meter odo mňa. Lebo sú pri mne. Dobrý hit. Ty môj koko. Ja to tak nenávidím, tento útok! Úplne vzadu a dva démoni vedľa mňa. Aha, som zabudol, že tí démoni sa vlastne vedia aj misovať tieto hity. Mhm. Ty koko, dobre. No a je to v piči. No bol. Kapeš? Dostrianec? Aby som ho chytil za ten pahil, aby som ho roztrhal. Ni, ale... To je taká piča útok. To musíš dodžovať dopredu ešte normálne. Neprejdem cez tie dvere! Ja ho musím dostať od teba preč. Ni. On mi proste nenehá žiaden chill. Žiaden chill mi nenehá, však máš tam bait, ty jeblý kokot. Však načo bait, keď má oči? To je v piči, chápeš? Skurven si doma je z 200 000 IQ. Doma je ty kokot vyštudovaný drak, ty kokot. Väčšie IQ, než všetci dohromady na tomto Discorde.